myslím, že zápas v Šamberi bude pre nás veľká skúsenosť, takisto ako každý rok v európskych pohároch. Verím tomu, že sa nám tam podarí urať dobrý výsledok, máme ich ideá, majú veľmi silné spojky, ktoré verím, že Peťo Dudáš spolu s ostatnými obrancami dokáže veľmi dobre ubrániť. A dúfam, že výsledok nám pomôže do odvety, prinesieme odtiaľ slobodný výsledok a doma nás podporia diváci a zvládneme aj odvetu.